Je dôležité, aby sme zlomili všetky jarmá. A či je to v tvojom živote hriech, závislosti, alebo akékoľvek veci, na ktoré míňaš svoju energiu a vysávajú z teba život, tak toto je to jarmo. Stane sa toho dňa, ktorého dňa, keď príjmeš Božiu autoritu, že uhne, zošmykne sa, stratí sa jarmo z tvojej šie pre olej, pre Božiu prítomnosť na tebe, pre Božiu priazeň, ktorú máš, keď si pomazaný, keď je na teba Božia milosť a Božia priazeň, tak zlé veci sa zošmyknú z teba dole, nevedia sa na tebe držať. Toto robí pomazanie. Pomazanie nie je abstraktná vec. Je to Božia prítomnosť na tebe. Čím viacej pomazania musí byť na našom živote, viacej autority a Božej moci, že naše prehlasovanie nie je len, že niečo povieme, ale že vie sa uvoľniť Boží duch a vie to vykonať cez naše životy. Jediný spôsob, ako byť slobodný, je, že Božia prítomnosť je stále na tebe. Olej Boží, jeho pomazanie, jeho sila, jeho prítomnosť je v tvojom živote. Do každej situácie, do ktorej vstúpiš, aj keď ťa prekvapí, tak vieš, že Pán je s tebou a že cez to prejdeš. Boh vie vždy rozšíriť naše srdce a dá nám nové obzory. Boh vždy ti vie rozšíriť obzor, ale len vtedy, keď sa niekam pohneš. Vždy to niečo stojí. A keď ty buduješ Boží dom, Boh buduje tvoj dom. A ja vidím, že všetci, ktorí slúžia so srdcom Pánovi a sú pod ťarchou a pod bremenom, takže ich svaly duchovné rastú. Nebuď taký, ktorého zmysly vedú a ktorý je otrokom týchto zmyslov. A pôst nás vie uschopniť práve k tomu, že ak nám niečo zovšednelo alebo sa niečo vkradlo, tak vieme to dať zo seba dole. Všetko treba zhodiť a preto treba viac oleja, viac pomazania do našich životov. Pre toto sme sa pôstili, aby toto pôst vypôsobil v nás, teda aby sme boli čistí, aby nám vadila každá poškvrna, aby si nedržal hnev, nemal horkosť, aby si na nikoho nehádzal lana a nezväzoval druhých, a všetky, ktoré boli na tebe, aby si strhol zo seba.